Učím sa 2 cudzie jazyky naraz. Áno, počujete správne. Rozhodla som sa učiť naraz španielčinu a nemčinu. Pri oboch jazykoch mám veľmi podobný základ a takmer identické podmienky. Ovládam vlastne jeden románsky jazyk, medzi ktoré patrí aj španielčina, a zároveň aj jeden germánsky, medzi ktoré patrí nemčina. V oboch prípadoch budem mať 1 hodinu týždenne v rovnakej dĺžke s rovnako skvelými lektorkami. Jediný rozdiel, ktorý reálne môže ovplyvniť môj progres, je práve rozdiel vo vzťahu k jednotlivým jazykom, pretože zatiaľ, čo sa na španielčinu veľmi teším, tak nemčinu úplne nemusím a je to tak trocha strašiak. Nesmierne sa teším na túto cestu a verím, že ma to tak trocha priblíži aj k mojim študentom, pretože niekedy je pre mňa naozaj ťažké sa vcítiť do ich kože a rozmýšľať tak, ako rozmýšľajú študenti. Wow! Ježišky. Mňa teraz čaká 1. hodina španielčiny, takže vás možno zoberiem so sebou, uvidím, ako veľmi sa budem hanbiť. A teda uvidíme, že čo ma čaká. A few moments later. Ja mám už po svojej 1. hodine a musím povedať, že to bolo skvelé. Bolo to super a prebrali sme si vlastne výslovnosť zo pár nejakých základných prvých slovíčok, aby som cca vedela, ako ten jazyk funguje. Skúšali sme si vlastne čítať také kratučké vety a prekladať prvé slovíčka a naučili sme sa tak trocha aj pozdravy a také základy predstavenia sa a mám z toho veľmi dobrý pocit, tak sa teším, že čo ma čaká na budúce a ako to bude, ale zatiaľ to vyzerá veľmi super. Budem vás informovať. Hasta luego!